Takže vás všetkých vítam na zasadnutí ústneho zastupiteľstva konného dňa 12.12.2024 v Lachove. Prítomných poslancov máme zatiaľ 6, vrátim vám poslanec budú meškať. Čiže obecné zastupiteľstvo je uznašania schopné. Prejdeme ku bodom, čiže prvý bod máme, čiže vás chcem ešte raz privítať všetkých poslankyň, všetkých poslancov obecného zastupiteľstva, hlavnú kontrolu obce a pracovníčku obecného úradu. Prejdeme k bodu schválenie návrhu programu určenie zapisovateľa a overovateľov zapisnice a návrhovej komisie. Čítam, ako som rozprával aj na pracovnom porade, budeme doplňať potom vlastne body 2. Čiže najskôr dávam za hlasovať za program zasadnutia obecného zastupiteľstva, ktorý bol po pozvánke, kto je za, 6 sú za, kto je schválený, Orbána Víta. A teraz navrhujem doplniť bod programu bod číslo 11a, návrh na vyradenie majetku z obecnej funkce a bod číslo 11b, návrh na vyradenie majetku z základnej školy s materskou školou Gerlachov. Dávam hlasovať, kto je za, takže 7 sú za. Čiže bude uznesenie číslo 56 z roku 2024. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje návrh programu s doplneným bodom zasadnutia uvedený v pozvánke. Uznesenie číslo 57 z roku 2024. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje doplnenie bodov programu zasadnutia 11a. Návrh na vyradenie majetku z obecnej knižnice a 11b. Návrh na vyradenie majetku z základnej školy s materskou školou Gerlachov. Dobre. Prejdeme ďalej za overovateľov zapisnice poslancov Adriana Znanca a Lenku Haberovú. Kto je za? 6 sú za. Čiže uznesenie číslo 7. Čiže uznesenie číslo 58 z roku 2024. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje overovateľov zapisnice inžiniera Adriana Znanca a Lenku Haberovú a zapisovateľku zapisnice BC Moniku Melicherovú. Tu som vynechal, tak sa ospravedlňujem, takže ešte za zapisovateľku Moniku Melicherovú. Ďakujem. Do návrhovej komisie Michala Mikedleho a Jana Mlinára. Na niekto iný návrh? Pokiaľ nedávam hlasovať, kto je za? 7 sú za. Čiže uznesenie číslo 59 z roku 2024. Obecné zastupiteľstvo volí inžiniera Michala Mikedleho a Jana Mlinára za členov návrhovej komisie. Prejdeme k bodu číslo 3. Kontrola plnenia uznesení. Neboli žiadne odporúčania poslancov, pokiaľ sme tam, pokiaľ nemáme doplnite. Bod číslo 4. Správa z vykonanej následnej kontroly, kontrola vyrugovania a výberu miestnych daní výberovým spôsobom. Takže materiál ste dostali na pracovnej porade, či materiál ste dostali skôr, čiže otváram rozpravu k danému bodu programu. Neviem, máte k tomu niečo? Ten kontrolór, si myslím, máme k tomu niečo? Pokiaľ nie, čiže obecné zastupiteľstvo bude uznesenie číslo 60 z roku 2024. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu z vykonanej následnej kontroly, kontrola vyrugovania, výberu miestnych daní výberovým spôsobom. Prejdeme k bodu číslo 5. Je to plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Gerlachov na 1. rok 2025. Otváram správu, takisto tieto materiály ste dostali. Máme k tomu niečo? Pokiaľ nie, takže dávam hlasovať za plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Gerlachov na 1. rok 2025. Kto je za? Čiže 7 sú za. Uznesenie číslo 61 z roku 2024. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Gerlachov na 1. rok 2025. Dobre, a prejdeme teraz, ako povieme, k najdôležitejšiemu bodu celého roka samospráve. Je to rozpočet obce Gerlachov na roky 2025 a 2027. Dostali ste materiály, čiže v podstate je tam aj odborné stanovisko hlavného kontrolu obce Gerlachov na to rozpočtu na 2025. Dobre.
Jasné. Dobre. Vy sa vyjadrite Dobre. Tak poprosím, ale to obce. Navrhovaný rozpočet obce Gerlachov na rok 2025 je zostavený ako vyrovnaný. To je rozdiel medzi príjmami a výdavkami je 0. Bežný rozpočet je navrhovaný ako prebytkový vo výške 1000 eur. Kapitálový rozpočet je rozpočtovaný so schodkom minus 60 050 a finančné operácie s prebytkom 59 050. Navrhovaný rozpočet obce na rok 2025 vrátane finančných operácií je zostavený ako vyrovnaný, čím je splnená jedna z základných podmienok vyplývajúca z paragrafu 10 odsek 7 zákona o rozpočtových pravidlách. Návrh rozpočtu obce na rok 2025 s výhľadom do roku 2027 je spracovaný v súlade so všeobecne záväznými právnymi predpismi. Návrh rozpočtu je spracovaný v požadovanej štruktúre a dostatočnom rozsahu. Na základe uznesenia 1E obecného zastupiteľstva z dňa 6.2.2014 obec Gerlachov neuplatňuje programovú štruktúru v rozpočte obce. Návrh rozpočtu bol verejne sprístupnený v obci spôsobom obvyklým od 26. novembra 2024, to je v zákonom stanovenej lehote pred jeho schválením, tak ako to ukladá paragraf 9 odsek 2 zákona číslo 369/90 o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov. Ďakujem pekne. Takže otváram rozpravu. Máme niečo k tomu? Pokiaľ nie, čiže budeme mať uznesenie číslo 62 z roku 2024. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie odborné stanovisko hlavnej kontrolórky obce Gerlachov z návrhu rozpočtu na rok 2025. Prejdeme teraz priamo k návrhu rozpočtu obce Gerlachov na rok 2025. Poprosím ekonomiku obce. Návrh rozpočtu obce na roky 25 až 27. Snažili sme sa teda zostaviť vlastne podľa teda všetkých predpokladaných príjmov a výdavkov obce, s tým, že sme sa snažili odraziť od informácií, teda, ktoré sme mali, či už teda Rada pre rozpočtovú zodpovednosť, to bol asi teda najhlavnejší údaj o podielových daniach, teda výsledky daní z príjmov. S tým, že sme sa naozaj všetky potreby tam snažili zakomponovať, či už vlastne navýšenie najväčšie položky asi na vlastne nakladanie s odpadmi, ktoré vlastne pôjde teda podľa našich informácií hore. Taktiež vlastne aj kapitálové, že by boli vlastne pokryté tie, ktoré vlastne potrebujeme z rezervného fondu, to je na budovanie vlastne miestnych komunikácií. Je tam vlastne ešte jeden taký údaj v podstate tých kapitálových, ktorý sa vlastne prenáša z minulého roku, a to je vlastne ten finančný dar, ktorý teda ešte máme a je vlastne ešte vlastne nepoužitý. Teda vlastne neviem, že v podstate bolo to vlastne vyvesené téma pani kontrolórka. Máme tomu niečo? Pokiaľ nie, dávam hlasovať. Rozpočet obce Gerlachov na rok 2025. Kto je za? 7 sú za. Čiže uznesenie číslo 65 z roku 2024 obecné zastupiteľstvo schváluje rozpočet obce Gerlachov na rok 2025. Teraz bude ďalšie uznesenie. To je, že obecné zastupiteľstvo berie na vedomie rozpočet obce Gerlachov na roky 2026 a 2027. Na rok 2025 sa vlastne schvaluje a na rok 2026 a 2027 sa berie na vedomie. Čiže uznesenie číslo 64 z roku 2024 obecné zastupiteľstvo berie na vedomie rozpočet obce Gerlachov na roky 2026 a 2027. Ďakujem, prejdeme k ďalšiemu bodu, aj to rozpočtové opatrenie číslo 5 z roku 2024. Zase poprosím pani obce a Čiže vlastne v tomto návrhu rozpočtového opatrenia vlastne navrhujeme ešte teda navýšiť rozpočet, tento ročný o 4900 eur. Ide teda o príjmy, ktoré už obec reálne vlastne získala, teda navyše sme viac vlastne ako sme dostali, ako sme rozpočtovali na daní zo stavieb, vlastne za stočné a za porušovanie predpisov, čiže toto by sme navrhli zapojiť do rozpočtu. A
teda navýšiť vlastne aj výdavky a vlastne sumu 9929 eur by sme navrhovali vlastne presunúť ešte medzi jednotlivými položkami. Išlo by prevažne teda na vykrytie vlastne ešte služieb napríklad súvisiacich s nakladaním z komunálnych odpadov, ešte tam vlastne teda odvoz likvidácia odpadov ešte bude treba vykryť aj nejaké vlastne služby s tým, že vlastne sme čerpali takisto z funkčnej klasifikácie, čo je na miestne občianske poriadkové služby, nakoľko sme dostali taktiež viac platieb preplatených od štátu, ako sme vlastne predpokladali. Takže sme to presunuli na iné položky, vlastne, aby tak ako to vyplýva teda podľa potreba ešte predpokladu do konca roka, aby sme vlastne vykryli rozpočet, aby sme náhodou nikdy nedošli k prekročeniu rozpočtu na konci roka. Ďakujem pekne. Takže máme k tomu niečo, otvorím rozpravu. Pokiaľ nie, môžeme hlasovať. Tu je za rozpočtové opatrenie číslo 5 z roku 2024. Za. Takže 7 sú za. Ďakujem. Čiže uznesenie číslo 65 z roku 2024. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 5 z roku 2024. Prejdeme k bodu číslo 8 a sú to žiadosti o poskytnutie dotácií z rozpočtu obce. Materiály takisto ako pri ostatných bodoch ste dostali, čiže máme tu vlastne v podstate dve žiadosti, a to žiadosť o poskytnutie dotácie z rozpočtu obce Gerlachu v zmysle Všeobecného záväzného nariadenia číslo 6 z roku 2020 a je to pre občianske združenie Horský Kros Gerlach. Požadovaná výška dotácie je 1500 eur. Keď si pamätám asi minulú, tak mali tak tiež 1500 si bolo. A potom máme tu vlastne Live Academy. Poprave to žiadosť o poskytnutie dotácie na žiakov školského zariadenia do 15 rokov veku pre súkromné centrum voľného času. Rovno Poprave ako súčasť súkromnej spojenej školy. Čiže toto máme ďalšiu žiadosť. Minulú roku sme tam koľko máme? Myslím, že 60 eur na dieťa. Tak sme máme 60 eur, hej? Vlastne bolo vtedy 6 detí, vlastne 6 krát 60 eur, čiže 260 eur im bolo dané a takisto žiadajú teraz na 6. 6, jasné. Dobre, takže máme tu na dve žiadosti, neviem, či chceme nech osobitne jedno, takže máme Horský Kros a Live Academy. Takže otváram rozpravu. Dotácia z rozpočtu obce, ďalšie občianske združenie nežiadali. Lebo nežiadali, lebo telovýchovná jednota momentálne je v procese takom, že hľadajú nových ľudí, lebo nemá to v podstate kto robiť a už tam ich dostalo len pár, tiež majú svoje povinnosti a zatiaľ sa nenašiel fond taký, takže sa nežiadalo a preto sme presunuli vlastne v podstate finančné prostriedky, takže sme ich dali vlastne priamo na položky pre šport. Športové činnosti, že keď sa bude robiť. Takže máme len tieto dve žiadosti. Takže otváram rozpravu k danému bodu. Máme tomu Horský Kros 1500, tak je bolo, a Live Academy 60 bolo. Čiže len aby sme vedeli, takže Horský Kros Gerlach na 32. ročník Horského Krosu Gerlach 1500 eur a na Live Academy zrovnozdelené deti, či 60 eur na jedno dieťa. Čiže môžem dávať hlasovať v tomto takže prečítam uznesenie. Uznesenie číslo 66 roku 2024. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje dotácie z rozpočtu obce pre rok 2025, čiže Horský Kros Gerlach 32. ročník Horského Krosu Gerlach 1500 eur a Live Academy SRO. Máme vzdelávanie detí, čiže 60 eur na jedno dieťa. Takže dávam hlasovať za. Kto je za? Takže 7 sú za. Ďakujem. Dobre, prejdeme k bodu číslo 9. A je to Všeobecné záväzné nariadenie obce Gerlachov číslo 1 z roku 2024 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady na území obce Gerlachov. Čiže v podstate tento návrh bol vyvesený tak, ako má byť. 15 dní pred. My máme 15 dní pred obecným zastupiteľstvom. Upravovali sa tam sadzby dane v najmä sadzba dane z dan zo stavieb, ak sú to stavieb rekreačných záhradkárskych chát a domčekov na individuálnu rekreáciu na
1,350 eur, 35 1 euro a 35 centov za každý aj začatý metr štvorcový zastávané plochy. Čiže toto bolo vlastne vyvesené a ďalej sa navyšovala vlastne za komunálny odpad, čiže pri zavedenom množstvovom zbere je to 0,0702 eur za 1 liter komunálnych odpadov alebo drobných stavebných odpadov. Výška poplatku je kúka na to 110 litrov poplatok 7,72 je za liter za vývoz a kontánne 1100 litrov poplatok 77,22 eur za vývoz. Pri nezavedenom množstvovom zbere, čo je vlastne väčšina, tak je 0,1 litra eur, 0,11 eur za osobu a kalendárny deň za komunálny odpad, to je vlastne tých bežných. Čiže keď si to predatali, tak sa vlastne navyšuje z 35 eur na 40 eur. Viem, že tie poplatky, ale vidíte aj v televízii, je s tým problém, poplatky sa navyšujú, legislatívne to tiež ešte nedotiahnuté a s tým, že aj v rámci toho my vlastne by sme mali vyberať tak, že by sme za komunálny odpad vlastne nedoplácali. Takže kvôli tomu. Dobre. Takže otváram správu danému bodu materiálsky malý. Máme k tomu niečo? Pokiaľ nie, tak dávam hlasovať za všeobecné záväzné nariadenie obce Bieláchov číslo 1 z roku 2024 o výsledných daní o výslednom poplatku za komunálne odpady a drobné odpady na území obce Bieláchov. Kto je za? Všetci sú za. Čiže prečítam uznesenie číslo 67 z roku 2024. Obecné zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecné záväzné nariadenie obce Bieláchov číslo 1 z roku 2024 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady na území obce Bieláchov. Prejdeme k bodu číslo 10. A je to všeobecné záväzné nariadenie obce Bieláchov číslo 2 z roku 2024 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a s drobnými stavebnými odpadmi na území obce Bieláchov a vlastne je tam o to, že legislatívne sa musí už zbierať aj vlastne šatstvo, čiže odpady z textilu a šatstva, čiže vlastne tam sa doplňal paragraf 15 odpady z textilu a šatstva. Bod 1 textilom chodný na zber sa nakladá ako s odpadom z textilu s katalógovým číslom 200110 a 200111 a bod 2 zber textilu treba celoročne do špeciálneho označenia zberného. Frekvencia vývozu je určená podľa potreby. Tam bude v podstate frekvenciu nemáme úplne doriešenú, či to bude zberná nádoba, ktorý bude kedykoľvek, alebo sa to bude vlastne tam to už potrebujeme doriešiť aj odkomunikovať s okolitými obcami, myslím tu na blízkosti, že či to potom bude sa zbierať dvakrát do roka, tak ako máme napríklad elektroodpad alebo ako máme nebezpečný odpad. Bude všetko potom vyvesené na stránke, čo sa môže zbierať, čo sa nezbiera, aj tam sú presne tie veci. Takže otváram k tomu. Máme k tomu niečo? Kedy bude jasné, či bude teda jedna zberná nádoba? Vieš čo, prebehu začiatku roka, prvých 2 týždňov určite. My zmluvu vlastne podpisujeme už teraz, takže možno bude už aj skôr. Musíme tú frekvenciu, je to nové, takže musíme administratívne to splniť, takže uvidíme, čo bude. Je to všetky obci si to potom stanovuje až na ďalší rok tú frekvenciu, lebo naozaj tiež nevedia, že vlastne ako často viete, tí ľudia aj nazbierajú vlastne ten odpad. Čiže potom sa väčšinou dohodli tak, že zverejnia to buď v miestnom časopise, alebo na web stránke, alebo proste rozpad. Čiže do kalendára sme to už v podstate nedávali, bo v kalendáre máme len separovaný odpad a máme tam elektroodpad a nebezpečný odpad. Ale toto sme vlastne v podstate tam nedávali kvôli tomu, že musíme si tiež nastaviť, ako podala pani kontrolórka obce, že ako... Dobre, máme k tomu niečo? Áno, čo som chcel sa spýtať, lebo to ten napadlo, že máme tú humanitárnu organizáciu a tam tiež ľudia nosia všelijaké oblečenie, tak my vieme to posúvať ďalej. Možno, že by mohli zvážiť, akým spôsobom by sa to dalo do povedomia tých ľudí, že tieto veci mohli by aj z detí tu nosiť. Že sa to v podstate to bolo čím menej, to potom na ale samozrejme, to nemôže byť niečo nejaké špinavé a
My v podstate uvidíme, ako hovorím, musíme si to vedieť nastaviť aj podľa toho. Dobre, takže dávam... Hej, chyba. Dobre. Dobičme v tom černom, keď si pozrieš v tej prvej ručke. Dobre, takže dávam, môžeme nás hlasovať za Všeobecné záväzné nariadenie obce Vylachov číslo 2 z roku 2024 o nakladanie s komunálnymi odpadmi a s drobnými stavebnými odpadmi na území obce Vylachov. To je za, či 7 sú za. Uznesenie číslo 68 z roku 2024 obecné zastupiteľstvo sa uznáša na Všeobecnom záväznom nariadení obce Vylachov číslo 2 z roku 2024 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a s drobnými stavebnými odpadmi na území obce Vylachov. Ďakujem, prejdeme k bodu číslo 11. Návrh na podpis pohľadavky. Takže takisto máme krátkej pracovnej poradí, mali ste materiál poslaný. Pani Kolonka chcela krátkosti, keď môžete poprosiť informovať. Čiže v podstate vlastne ten návrh, ktorý ste dostali teda na odpis pohľadavky, predkladám ho z toho dôvodu, že ide o neohľadené nedaňové nedoplatky občanov, ktorí sa dlhodobo nezdržiavajú v obci a podnikateľský subjekt, ktorý v obci Vylachov vlastne dlhodobo nepodniká. Vzniknuté nedoplatky sú z pohľadu obce nevymožiteľné, nakoľko nám nie sú známe adresy dlžníkov a teda nie je možné doručovanie vízie, respektíve upomienok. Exekučné vymáhanie pohľadávok nie je možné, nakoľko predmetné pohľadávky neboli vyrubované rozhodnutím a vymáhanie súdnou cestou by bolo z pohľadu obce nehospodárne a neefektívne, nakoľko sa jedná o nízke sumy nedoplatkov. Na základe teda uvedeného navrhujeme schváliť odpis týchto uvedených pohľadávok ako nevymožiteľných. Ďakujem. Máme k tomu niečo? Pokiaľ nedávam návrh, či dávam hlasovať návrh na odpis pohľadávky, to je za, 7 sú za, čiže bude uznesenie číslo 69 z roku 2024. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje odpis nevymožiteľných pohľadávok podľa predloženého návrhu na odpis pohľadávok v celkovej výške 2267,54 €, z toho 2183 € a 15 centov za stočné a 84,39 € za poplátok za komunálny odpad. Ďakujem. Prejdeme k bodu 11a. Návrh na vydanie majetku z obecnej knižnice. Či k tomu len v krátkosti vlastne, keď môžem aj ja, naša vlastne, jak sa to povie, pracovníčka obecnej knižnice, Jarka Fajsová plus s pani poslankynou, pani Šilkou Alenkou Pičnovou. Či je to návrh na vyradenie kníh z dôvodu nevymožiteľnosti starých výpožičiek a poškodených kníh. Tu je zoznam kníh na vyradenie na strane 1 až 8. Jedná sa o počet navrhovaných kníh na vyradenie 260 kusov, celkovej hodnoty 264,43 €. Vypracoval za obecnú knižnicu Vylachov Fajsová Jarmila. Máme k tomu niečo? Pokiaľ nie, dávam hlasovať za návrh na vydanie majetku z obecnej knižnice. Kto je za? Ďakujem, 7 sú za. Čiže bude uznesenie číslo 70 z roku 2024. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje návrh na vydanie majetku z obecnej knižnice z dôvodu nevymožiteľnosti starých výpožičiek a poškodených kníh v celkovej sume 264,43 €. Ďakujem, prejdeme k ďalšiemu bodu a je to bod 11b. Je to návrh na vyradenie majetku základnej školy s materskou školou Vylachov. To zoznam ste dostali takisto. Je to zoznam veľký, ale sú to veci také v nízkej obstarovacej cene, zostatkovej cene. Čiže toto sme vlastne mali ste jednej krátkej pracovnej porade a v podstate mali ste aj, sú to veci, ktoré sú, ako viem, pani poslankyňa pani Šelka, veci vlastne nepoužiteľné. Čiže otváram rozprávu k tomu, máme k tomu niečo? Nie, pokiaľ nie, dávam hlasovať za návrh na vyradenie majetku základnej školy s materskou školou Vylachov. To je za, 7 sú za, čiže uznesenie číslo 71 z roku 2024.
Obecné zastupiteľstvo schvaľuje návrh na vyradenie majetku základnej školy s materskou školou Gera po celkovej dôsledkovej cene 7 841 je 20. Dobre, a teraz prejdeme k bodu rôzne. Ako som rozprával, mali sme tam ešte... dobre, to si šiel na ďalšie. Čiže ja navrhujem ako každoročne, okrem toho, že pani poslanci ste sa zúčastňovali obecných zastupiteľstiev a boli ste napomocní, tak dávam ja navrh na mimoriadnu menu pre poslancov obecného zastupiteľstva. Vo výške 500 eur Janovi Minárovi z toho dôvodu, lebo je môj zastupca a je každodenne so mnou v kontakte a mne veľmi mi napomáha a veľmi uľahčuje prácu aj mne, ale zároveň aj pracovníkom obecného radu. Potom vo výške 450 eur Judrovenke Haberovej za pomoc pri právnych veciach a pri veciach, ktoré od nej vlastne v podstate potrebujeme, či vlastne nejaké si dodatky, nejaké si zmluvy, keď potrebuje niečo, aby si to ona trošku prekontrolovala viac, či vie, je právnička na meste, takže s tými vecami a 450 eur Alenke Kičinovej za to, že je, vlastne venuje sa aj tej kultúre a venuje sa aj vlastne knižnici. Potom je to vo výške 220 eur inžinierovi Adrianovi Znancovi, 220 eur inžinierovi Michalovi Nikelemu a 220 eur magistrovi Michalovi Fajksovi. A vo výške 120 eur Erikovi Rabatinovi z toho nižšiu, lebo on vlastne neskôr nastúpil. A tiež, viete, má prácu ako má prácu, takže tiež sa stále úplne nemohol zúčastniť zastupiteľstva, takže toto je môj návrh, takže bol by som rád, keby ste ho prijali, aby ste to schválili. Takže ja dávam návrh za hlasovanie, to je za. 7 sú za. Ďakujem. Čiže uznesenie číslo 72 z roku 2024. Obecné zastupiteľstvo schváluje mimoriadnu odmenu pre poslancov obecného zastupiteľstva vo výške 500 eur Janovi Blinárovi, vo výške 450 eur Judrovenke Haberovej a Alenke Kičinovej, vo výške 220 eur inžinierovi Adrianovi Znancovi, inžinierovi Michalovi Nikelemu a magistrovi Michalovi Fajksovi a vo výške 120 eur Erikovi Rabatinovi. Čiže vám ďakujem veľmi pekne. Je to len taká malá vec, ktorú a keď je niektorý sa to nepozdávalo, tak kľudne nech si skúsia vás vymeniť, že práca poslanca takisto nie je jednoduchá. A potom ešte ja mám jednu vec, že mali sme žiadosť od pána Jana Hroboňa ohľadom tej prístupovej cesty, to ako sme rozprávali, vlastne ten pozemok máme zamenutý pozemok. Musíme si to technologicky pozrieť, ako to bude a na základe toho potom zvolíme ďalší postup. Dobre, čo sa týka rôzneho z mojej stránky, je to všetko, tak vás poprosím, kto má niečo aktuálne veciam, oznamky, čo by trebalo spraviť ešte. Ja som spolu strávil o tom, že v tom čase sa tam vyvíja taký tlak na to, aby sme rozmýšľali o tom, či tá voda, ktorá bude teraz v obci dostačujúca pri tej výstave, ktorá sa tam hore robí. Pretože niektorí
Ona je teraz dostačujúci dobre v poriadku, ale môže sa stať to, čo som povedal, pretože niekedy ten zdroj vody je neobmedzený. Ľudia sa na to pýtajú, je to tak dôležité, aby sme, zatiaľ je to garantované, ako sa povie, že oni môžu dovoliť bez toho, aby nebolo vlastne pre obyvateľov obce dostatok vody, ale ako rozprávame, ľudia sa dosť veľa pýtajú, takže toto je tiež správna poznámka, takže navrhujeme, že by navrhujeme tak, že my dáme písomné stanovisko, nie sa k tomu nám vyjadri, aby sme vedeli potom to posunúť ďalej ľuďom. Potom má byť v tej časti má byť vlastne verejný vodovod, tak lebo to sme vlastne schvaľovali aj tu vecné bremeno, zmluvu o vecnom bremene, aj keď sa im vlastne v podstate nepozdávalo, že keď si prvý ten rešerš, takže prečo tam príloha nie je aj vecné bremeno, tak som povedal, že príloha vecné bremeno tam vôbec nebude. Aj v tej zmluve o vecnom bremene je napísané jedna príloha grafické znázornenie, hej. Ale to som odbehol. Oni chceli, že by bol v rámci toho aj príloha, že zmluva, ale už sme dali všetkých tých zmluv. No jasné, ale to je teda nepodstatné. Čiže áno, je to tak, aby, ako sa ľudia boja, tak aby správne bolo. Takže napíšeme výstup aj z zastupiteľstva, aj z toho dôvodu, že občania sa to bytujú, lebo majú strach, viem, aj za mnou chodia, aj za Jankom Minárom chodia, lebo aj ich oslovujú odkúpenie pozemku, potom sú z toho najmä naše staršie generácie, potom sú trošku taká zmetená, boja sa, že by tiež niečo nepredali náhodou, aby sa nestalo taká situácia, že voda nebude mať tak, aby proste sme mali výstup z toho, že teraz podľadenská spoločnosť dá nám tomu stanovisko. Dobre si to pochopil, tak, hej? Dobre. Ďalej, máme niečo? Ešte možno drobná vec je, že blíži sa zima, že potom pripomenúť šoférom, keď budú odhrňať, hlavne čo sa týka toho horného konca ulici Družstevnej, aby zbytočne nedošlo na obci potička, že s občanmi, ale s jedným občanom, aby zbytočne nás neboli zbaví. Aby ak si proste, ak bude fakt, že náhľadný, že napáne tak meter sneh za deň, že ak sa trochu vyviezol a zase nešiel z jedného pozemku do druhého. Čo sa týka pluhovania, tak pluhovať nám bude poľnohospodárske družstvo Tatran Gilachov a pluhovať bude poznateľ, poslanec Rastica Brusne, čiže máme človeka, ktorý je z dediny, ktorý dedinu pluhoval, ktorý vie, ktorý je domáci, takže som rád, že máme zase vlastne v podstate, akože dá sa domáceho povedať, že máme, veď družstvo nám pluhovalo, ale vždycky to bolo najlepšie, keď pluhoval kvázi ten človek. Buď to bol vtedy Lenkin otec, alebo raz to najlepšie to človek, ktorý je z dediny, lebo aj oni vedia najlepšie súdnotiť akú situáciu, lebo viete, keď sme mali aj nejakých druhých, už to bolo externe, už nám to trebalo, viete, teraz nevolá ten, a či treba jedno s druhým, a máme ľudí takých, čo už v podstate sa pozrú a vedia aj súdnotiť, takže kvôli tomu si myslím, že tam to bude dobre spravené. Takže... No a tu sa vždy spomínali aj s veľkou večkou. Hej, to sú skoro 4 dunke, hej, máme nakladačný. Tak sa ten sneh. Nevidím problém, že by sa to nakladalo, ale ak bude potrebné a bude to si nakladať. Dobre, ďakujem. Máme niečo ďalej? No, ešte som tu nadviazal tiež na to, čo povedal Janina, že chcel sa poznať všetkým občanom, aby proste, ak majú nejaké informácie, aby sa informovalo, keď niečo nevedia, chodia sa pýtať. Sú tu 7 poslancov, sú tu zamestnanci na obci, každý z nich vie akékoľvek informácie podať a takisto ak vidia, že niečo si zle sa deje, alebo majú nejaké obavy, alebo reálne vidia, že niečo nie je dobré, ako sa malo robiť, nech sa hlavne stiažujú, lebo môžu aj tento posledný rok mohli vidieť, že bol problém dlhodobý so signálom, začalo sa voľno stiažovať a zrazu sa našlo nejaké riešenie. To isté najbližšie mesiace istotne sa bude veľa riešiť vodou, kanalizácia, keď sa tu všetko bude stávať. Beriem ten príkladom, čo sa stalo na našej ulici, že vodárne si najali firmu, ktorá proste robila tak, ako robila a nerobila zaručenie to, čo by mala robiť. Robili, otvárali zatvárali vodu, ako ich chcelo, nevypúšťali vodu, doslova išla z vodovodu hlina a to na to neviem, sama išla to zlá voda a my sme boli jedni, čo sa stiažovali.
A oni sa tak sťažovali, že prišli také ostré e-maily, že zrazu sa to niečo pohlo, dali sme to takisto vedieť na obci, starosta im zavolal a zrazu behom hodiny sa všetko začalo vyplachovať, všetko začalo čistiť, dopredu dali vedieť, že kedy je otvorená voda, kedy je bezotvorená voda, lebo na našej ulici sú aj starí ľudia, sú aj malé deti, sú aj bežní ľudia a neexistuje, že proste voda na kľudne nepôjde 24 hodín denne bez toho, aby to oni tam dobre vedieť. To je podľa mňa, aj keď nie proti zákonu, je to že nemorálne, ale je to trochu zeštiané, čo sa tých vodáni. Ale dostala sa ku nim informácia a vedeli sme pracovať, lenže keď človek by nič nepovedal, oni možno myslieť, že máme dobrú firmu, urobí všetko tak, ako by bolo dobré, ako sa patrí, však sú to všetko profesionáli asi. A keď nie sú, tak keď sa k nim tá informácia nedostane, tak... Dobre, ďakujem. Toto, že by sme dlho o tom nerozprávali, je to pravda, sme si to zriešili. Treba, keď máte informáciu, my keď dostávame o tom, že odstavka vody automaticky ju rozposielame do SMS-ky, rozposielame to vlastne aj do rozhlasu a teraz sa snažím, keď môžem, aj hneď to dať na web, na obecnú stránku. To je pravda, táto rekonštrukcia sa robí najmä kvôli tým, že vlastne hore bude ten vodovod, ale sa robí na tej ulici, bol najväčšia strata a boli tam straty na vode, proste voda vytekala aj do podlažia. Robí to firma vlastne PVS, čiže Potravinsko-verejnská spoločnosť a robí to firma, ktorá vysúťažila, že by ste vedeli, je to mimo obce, hej, ako ja poskytoval informácie, som vám povedal, boli sme dohodnuté s tým, že musia informovať, tam je 5-6 domov, ja som včera, keď mi povedali, že budú stavovať, tak som aj skoro telefonoval ľudí a potom vlastne, keďže dievčatá boli na školení, tak potom sa večer posielala SMS-ka a ja som ešte, keď som prišiel z porady, tak som ešte napísal vlastne na stránku obce túto informáciu a čo sa týka signálu, to máš pravdu, ale to nie je, že sa ľudia sťažovali, ten boj je asi 7-8 ročný, to si ešte poslanec nebol a bolo to, že na základe toho, keď sme sa sťažovali to, že sme napísali listy oficiálne, akože obec, na tie najvyššie miesta a doteraz sme ešte bojovali čo jak, takže vybavujeme to, aby tu na Strožiar bol, hej. Čiže bolo teraz vyvolané, lebo v 2017 tu mali stávať na základe ich podnetov, ale to nejakým spôsobom padlo. Teraz sme to vyvolávali my, máme dokumentáciu takú hrubu, keby si mohli vedieť, čiže to, že zavolal občan, nie je to jedna vec, ale je to kvôli tomu, že to na tom sa už dlho pracuje, to nie je len. Takže už majú vlastne stavebné povolenie, ktoré sa čaká už na pravoplatnosť, malo by sa to realizovať už vlastne v riadnych mesiacoch. Takisto by mala byť optiku sa už môže napájať, takisto netvrdím, že nám nepomohlo niečo aj tá výstavba, ale je to na základe toho, že sme dlhodobo za to bojovali a kým to ešte výstavba nebola, takéto listy už boli, že niektoré informácie sme mali, takže bojujeme, robíme preto maximum, ale takisto ako povedal pán poslanec, treba znať nejaký problém, treba si uvedomiť, treba aj na tej vodárne zavolať, hej. Viete, keď bude problém s kanálom, my máme prevádzky kanál, hej. Keď bude mať problém s elektrikou, treba s elektrikárom volať, keď je plinárom, lebo ja teraz neviem, keď vidíte, že verejné osvetlenie, tak samozrejme volajte mne, že budeme vedieť, lebo verejné osvetlenie nám spravuje vlastne VZE, len spravuje nám vlastne, my fakturačne im platíme, čiže toto osvetlenie to bola veľmi dobrá myšlienka, že sa nám to podarilo a sme boli vlastne jedna z malých pilotných obcí, ktorá to má, hej. Čiže aj čo sa týka tej poruchovosti, keď bolo, tak nebolo problémov opravené, aj keď mali sme výpadok pred nami Kulaša, tá väčšia časť, čo bolo chvála, tak vlastne prišli večer, to už bolo spravené možno. Keď sme boli pred tvojim domom, tak už asi za 2 hodiny môže byť svietilo, hej. Čiže toto je veľmi dobrá vec a vy ani nenahlasujete poruchu osvetlenia, lebo to som vysvetloval aj v tomto, keď sme boli v Michalovciach. No viete, keď sa chcete všade dohovoriť, tak máte buď elektru, buď máte Oliviu, alebo čo, no a vysvetlíte elektri, že chcete nahlasiť, viete čo, hej, výpadok lampy. Keď to nám furt rozpráva, že číslo ulice a číslo domu aj na Oliviu. Ale potom sa porozprávate s elektrou a za 3 minúty vás prepoja. To len na odľahčenie. Dobre, takže dobrá pripomienka. Ku tým vodárňam ešte som chcel povedať, že nech sa ľudia pri stiažnosti nenechajú odbyť. Oni veľmi radi právomoc kompetencie zodpovednosť prenašťajú na obec a pritom obec nemá absolútne spoločné. To je ich výsledok. Ďakujem pekne. Máme niečo ďalej?
Pokiaľ nie, priemer bodu diskusia a bude diskusia, aby som vám chcel diskutovať, že vám chcem sa veľmi pekne poďakovať za posledný rok, nie za posledný rok, ale za všetko, čo spolu robíte. Chcem sa vám veľmi poďakovať za tú prácu a že máte ešte ochotu vôbec túto prácu robiť aj ako poslankyne. Z toho dôvodu, že vidíte, aká je doba, ľudia sú k sebe čoraz horší a horší, ako sa správajú k sebe, takže som veľmi rád. Myslím si, že sme veľmi dobrý kolektív poslancov, že keď sa aj pozrieme možno na okolité niektoré samosprávy, tak si myslím, že fungujeme veľmi dobre a že nebojujeme jeden proti druhému, ale chceme vlastne niečo spoločnými silami vybudovať. A takže vám ešte raz veľmi pekne ďakujem. Ja ďakujem aj pracovníkom obecného radu, dievčatám, lebo fakt, ako som povedal, je to čoraz viac ľudí a máme stále dve pracovníčky, ako rozprávame, už zaskakujeme za všetko, čo sa dá plátať a už s týžom trážom, lebo už ani niekedy nevieme čo máme skôr spraviť a ľudia sú vedia v dnešnom čase, že teraz chcú, hej. Ich nezaujíma nejaká asi doba 30 dní lehota jedno z druhým, teraz by bolo lepšie. Ale samozrejme chcem sa poďakovať aj všetkým z komisii, aj s všetkým občanom, ktorí sú na pomocné, ktorí chcú robiť niečo pre rozvoj tejto obce. A ako som povedal už viackrát, ja sa snažím bojovať za obec a za občanov obce. Mňa v žiadnom prípade, ako som to spomenul viackrát, nezaujímajú žiadne developerské aktivity v našej obci. A budeme sa snažiť tak pracovať, a ja sa budem snažiť tak pracovať, aby bolo to čo najmenej ovplyvňovalo občanov našej obce. Tak ešte raz veľká vďaka všetkým a chcem vám popriať, že nám prichádzajú Vianočné sviatky, veľa rodinných pohody, kľudu, oddychu, skúsme všetci spomaliť, skúsme byť všetci spolu, keď môžeme a prajem vám veľa šťastia, veľa zdravia a aby sme vstúpili do nového roku správnou nohou a aby sme sa mali minimálne tak, ako sme sa mali tento rok, aby sme sa nemali horšie, ale aby to bolo čoraz lepšie a lepšie. A záleží to len od nás, ako sa budeme my správať k sebe navzájom, ako sa bude správať spoločnosť, ako sa bude jeden človek druhému správať a či si budeme jeden druhého človeka vážiť. Takže ešte raz krásne ženovné sviatky, veľa zdravia, šťastia, rodinnej pohody a všetko dobré do nového roku. Ďakujem.